konečne sa môžem usmievať. Môj príbeh. Ja som mal strašne zlé zuby, zanedbané od detstva a obrovský strach. Jedno s druhým spôsobilo až to, že už som bol pomaličky bez zubov. Väčšina lekárov vždy pristupovala, zub treba vytrhnúť a preto som tak dopadol, jak som dopadol. Už aj ten strach, aj keď ho máte veľmi silný, tak už sa odhodláte. Som si povedal, že nebudem riskovať, idem tam, kde sú nejaké garancie. A keď som prišiel na prvé posledenie s doktorom Šilom, tak ma zaujala v prvom rade vysoká odbornosť, tak ako klobúk dole. Bol jeden z mála lekárov, ktorý povedal, tento zub ešte netreba vytrhnúť, čo bolo pre mňa prekvapenie, lebo som sa s tým nikdy nestretol. Veľmi taký, nielen odborný, ale aj ten ľudský prístup. Koniec mi vymenil skoro všetky zuby, ktoré sa dali, implantáty a podobne, kde väčšina mi povedala, viete, to ten implantát sa ujme, možno sa neujme. Proste som mal ešte väčší strach, ale tu v žiadnom prípade dáme implantáty, žiadna diskusia, či sa implantát ujme alebo neujme. Je na trhu veľa ponúk, ale ja som si nikdy nevybral ináč.